Ideme na to. Čet, stávky sú? Ešte počkaj kľudne, nech to stávajú ľudia. Kde ty po 14 minút? Á, kurva, chalani, ja neviem. Ja fakt neviem, či dať jednotku alebo dvojku. Či mám rekord 18 minút? Nie, nie, môj rekord je 11 minút, ale ako viem to zahrať aj tak, že hrám to 20 minút, vieš, som postihnutý v tejto hre, v ktorej nie som. Ale oplatí sa kúpiť auto na začiatok do 1000 eur? Hej, kľudne, bro, to je úplne iné. Kúpiť si auto za 1000 eur prvé a niekde ho oškreť a tak rozbiť ako auto za 25 000 eur, rozumieš? To je iné úplne. Prvé auto by som odporúčal nejakú pičovinu, pretože nemáš taký skill v šoférovaní a hoci kde to môžeš oškreť a tak hovorím z vlastnej skúsenosti, že som nebol taký skúsený vodič ako napríklad teraz 27, vieš, keď už 8-9 rokov šoférujem. Dobre, čo? Idem na to. Poj, však to dáš? Stavil som 30k. Cibulka, no dobre teda. Patresko, ahoj. Marek 100k, áno, takže musíš? Ježiš, chalani, to nedávajte takéto bomby na jednotku. Potom sa cítim ako kokot. Dobre, idem si zapnúť ventilátor, už sa potím teraz, keď som spadal tie čísla, čo ste na mňa stavili. No dobre, či choď. Ja chcem akože pod 8 minút. Vyjebaný Getting, zase tu nervy dorobiť. A nie, teraz to bude bez nervov. Veď ja vlastne nervom. Koľko máš výhier? Koľko mám výhier? No. 45 tuším. A hrám to, aké by som ich mal dve. Tento začiatok to musím rýchlo preleteť. Poď, draku, poď. Možno dneska zazjebal pes plišákov, vlastne asi viacerých. A tak mu vyskočila cicina, že behal po celom byte s vyskočenou cicinou a nevedel to tam zastrčiť naspäť. A nechutne to bolo, ako kokota hovorí, mali mu vypadni, kde si do kúpelky si to spraviť a nebehaj tu a kúkal na mňa na kokota. A on má normálne cicina baklažan. Je mu jebe tomu psovi. On sa raz utrpká k smrti. Ten pes 100% je zomre tak, že sa ujebe k smrti. Čiže to je pekná smrť. Ale nech tu ešte aspoň 15 rokov je, lebo... No, nech si ma nepraje. No, už som tu? To už som pri lampách? Čo sa smieš? Čo sa smieš, Kevin? Čítam chat. No aj tak to je jasné. To mi aj nemusíš vyprávať. To... Jasné, však ja sa smiem, keď čítam chat. Vždy sa smiem, keď čítam chat. Chat, mám vás rád. Prepáčte mi, ľudia, ktorí dali jednotku. Mrzí ma to. Mrzí ma to. Ja to nerobím na schvál. Viete, že tu sú vždy prekvapenia a ja som extrémne retardovaný v gettingu. Úplne mega. Kľud, však to som za minútu naspäť. Tak možno nie za minútu, pretože vyjebaný... Kelimok od Coca-Coli. To asi nebude od Coca-Coli. A neviem, o čo to je. Počkaj, toto ako malo byť na 8 minút? No tak toto bude tak na 18 minút, jak sa tak pozerám. Čakaj, že som na začiatku a... Počkaj, čo tam je za stávku vlastne? Poď 14 minút, to je aký blázen na jedna, povieš mi? David. Jaký blázen tá jedna? Počkajte, musím si zvlášť nakladanie hry Getting. Potom mi to pôjde lepšie. No vám to riadne jeba, že no, ktorí ľudia dali jednotku, tak ako... Chalani, drogy sú zlé. Opatrne. No veď divaj sa, že ja som piči. Nerefoundneme to? Nie, už to dohrám, keď už som tu. Že keď už som tu, že som ešte len začal. Ty kľad, na šatku. Oboj, hop. Umre. Dobre. No boj. To je neuveriteľné. Takže to teraz hrám tak 5 minút. No dobre, že mám 9 minút na to, aby som to prešiel. To zvládnem, chalani. To zvládnem. Už nebude pád, žiadny. Ty nehovor nikdy. Nehovorím nikdy, len hovorím, že už nebude pád. Na dnes žiadny. Píče, podbanej. Perfektne. Si to vyšlapal. Jak drak. Kevin, ty nemáš ten simulátor? Počkaj, vlastne my ideme dneska aj s chlebom hrať, že? Chlebo. Ty pepek, a ty sa to musíš naučiť dneska aj defuse na tú bombu, lebo ťa zraje, bebo. Chleba, ale nemám. Strašné, že? Ty postihnutý ešte raz, tam jebneš celú ruku do toho, normálne do bomby. Mňa dneska vlastne vystrepli na streame ešte. Bo, ale ty si nič robil, ty si iba čítal. Čak, ale... Ale ty nevieš, že aké je to na piču brať ten papierik. Je to na piču, no. Môžeme nechať chlebovi zobrať papierik. Na 45 krát vybuchneme kvôli papieriku. Že tam ako náhle dáš, že ty ako náhle dáš ruku nižšie, o trošku, tak odjebeš, tebe sa ruka bugne pod ten papier a odjebeš poistky do poistky. Tak ja neviem, ja som to nikdy nerobil, že? No, veď videl som to.
Keď sme to hrali. Nie, dobre to mu, dobre mu to išlo. Jak nie getting, tak ti to išlo. Hm. Takže nešlo. Tak to nešlo moc dobre. Čo sa tu deje? Čo sa tu deje, kľud? Kevin, ty si išiel spať? Ja kedy som išiel spať? O 6. Nie, Kevin. Aj, Kevin. O 6. Ráno? Mhm. Ja o 7, lebo sme kecali na Discorde do pasie ako kotí. Čo je to? Dobre, už to správ. Výborne. Výborne. Aj o 6, ale o 10 som vstal, lebo sa mi dojebala tiež baterka. Aj mne sa dojebala baterka na oči, už dávno, ja ho som vymenil. No, to je piči. Tak si vymeňte alternátory, že si vymenil. Nie, on, keď som kupoval auto, tak hovoril, že na piču je baterka, že treba to vymeniť. Hovorím, hej, tak som to vymenil. Tam ide baterka, ty kokot, za 220 eur. Na to mi je zle, tak do kamiona normálne. No, môj tatko je nasratý ako kot. To verím. A počkaj, ty si kúpal úplne novú a originálnu? Baterku? No. Však jasné, že... Čo mám kúpiť kokot? Čo tam chceš, Kevin, najebať za iPhone? Baterku, alebo čo? Tak väčšinou to tak niekto robí, vieš? Že dá tam takú bazoš baterku a za mesiac kúpuje novú. No tak to by mi dobre jebalo. Lebo vieš, chce ušetriť, tak kúpi takú. No, čiže, šetri, no, to je halus. Kúpil za 100 a za mesiac môže kúpovať ďalšiu za 100, no. Lebo je kokot. Ticho, nerozosmívajte ma. Chlapci, ja tu teraz hrám o body. O veľké body. Aký je čas? Kámo, neviem, aký je čas. Ja to nestopujem, ale dúfam, že bude čas na jednotku. Čas piť. Kúpo, piješ? Aner, piješ? Či nie? Hej, mám tu whisky a pivo. Výborne, Kubo. Zajtra sa teším. To čo sa zjebe? Počúvaj tomu psovi, ojoho, by ho preplo. Malibu. To čo? Straší tu, či čo? Boha. Posadol ho. Neviem, aký mám čas, chaloši. A nechcem to asi ani vedieť. Až na konci. Dobre, hnusná pasáž ide, ale keď sa budem sústrediť, ja ho dokážem spraviť rýchlo. Lenže keď sa budem sústrediť, no. Ešte máš asi tak 6 minút, typujem. Čo? Len? Typujem. To bola škoda, že som si neprezul za skladivo, zase mám letné kladivo. Letný dezen na kladive. Že 26 si začal. Takže máš 8 minút. Takže vlastne si mi to hneď prezradil. Takže 13 minút máš, bebe. 13 minút? 13 minút to možno hrám. Ale vidím že ale ti to ja ide. Ako fakt, ako... Ideš jak pila. Presne. Taká dojebana. Tupa. Tupa pila. Trste hubu, to je ťažké. Toto je asi jednoznačne najťažšie pre mňa. Nie, to je najťažšie, najťažšie, viete čo. Bolo to musíš jak s pičou. To mi hovoríš ty? No. Že to musíš jak s pičou? Presne tak. Čo, lebo ty si mi to povedal pre gettingu a dojebal som to. Ja neviem, ja 45 krát som to prešiel a divaj sa, jak mi jebe. Na veľkosti často záleží. BANG! To je halos, máš trochu na jednotku, to je normálne hambil. Ja to vôbec, ako netuším, čo ľudia dali jedna. Chalani, tu to musíte dať dva. Pozri sa, veď, ja čím to dlhšie hrám, tým som slabší. Vo všetkých hrách. Dvojkári píšu, krása. No, to dvojkári, ja gratulujem popredu asi. Klomrk, ďakujem za 6 mesiacov. 6 cm biceps, za 6 cm rozdina, komrčko. Ďakujem, máš tam dal biceps. Ja som išiel na istotu, nože dvojkári išli na istotu. Jednotkári išli do risku a... Píči drž piču, minus 10k, dík. Právnika chcem. On mne nadáva za to, že podal pičovinu. No. Kámo, mal si podať dvojku a mohol si byť šťastný. Chápeš, nemôžeš ma urážať za toto. Veď vieš, že som postihnutý, už ma musíš nejaký ten čas poznať. Podľa mňa ľudia, čo ma poznajú, majú tak 5 miliónov bodov. Dobre, mám to. Kľud, mám to. Taký mám Bono. To. Taký Bono. Na 3. Tak ale Bono, tu má 200 000 rokov follow, takže on ma pozná. On vie, čo som za hráča a preto má 3 milióny bodov. Jak si to odhodil, preč? No, lenže čo mi to pomôže.
keď neviem spraviť kovadlinku a... Popíči, popíči, stoj, OK. No a poď. A poď! Rozhodujúci bude chat kýbel a rozhodujúci bude ešte ten lad. A ešte bude, viete čo rozhodujúce? Ešte bude, no však viete čo? Anténka. Anténka je úplne najrozhodujúcejšia, úplne. Na anténke budem. Chceš bude medzičas, či nie? Nechcem. 20 minút budem na anténe, to už je zbytočné. Kuba, ešte to ešte? Má šancu zvládnuť. Však samozrejme by som to mal šancu zvládnuť, keby som to vedel hrať. Nie, ale ešte máš. Pokiaľ všetko dáš podľa mňa na 100% na rýchlo, tak ešte máš šancu to dať. Čo rozpráva ten Jacob? Že to dá na 100%. Ešte som nič neprišiel. V tejto hre som ešte nič neprišiel na 100%. To by musel byť kýbel tak za minútu zvládnutý. Za minútu by musel byť zvládnutý lad. Ale počkaj, keď si najebaný, tak ti to ide o veľa lepšie. To sa zajtra uvidí, keby. To sa zajtra uvidí. Lebo si viac taký, jak to povedať, odvážny ja. Do tých skokov. Neverli. Neverli? Som neverli. Neverli som, nie. Mokrú trávičku zjem. Vy som neverli, chlapci. Je som nie tam, sa začal prasiatko. Vybávať. Neverle. Pozrite, čo tu predvádzam na tom kýbli, no jebe mi to hlavu. No tak to je taký dealer, keď mu zmokne trávička, tak je neverli, podľa mňa. Ale to je úplne načo iné. No, Kubo, to je true. Kríz, ahoj. Asi aj keď chytia dealer, aj neverli. No. To som čo... Dobre, môžeme myslím vyplatiť ľudí, čo dali dvojku. Chlapci, mrzí ma to. Máš ešte 3 minúty na to. No však to môžeme vyplatiť, jebe ti 3 minúty, budem len tuto na tomto snehovom. Čiker zaspával smiley face? Nemal si na piču podať, Čiker. Tru. Chalani, mrzí ma to, viete, že som nevyspytateľný ja. Kroky dal 250 tisíc na teba. Ja ti no, nemôžem ani nadávať, lebo ja nemôžem ani že mi veríš, ale Kevin, môžeš podať, čak daj do piče moda na chvíľku, podáš si a potom ti dám moda, nie? Easy, 2000 kve. Daj milión na mňa, Kevin. Podaj všetky body na mňa. Nie, na niečo. Kevin, zajtra. Zajtra musíš podať, Kevin, zajtra, keď budem najebaný, keď budem drunk, tak musíš na mňa podať zajtra milión bodov, Kevin. To isto, že alebo proti mne, alebo tak, vieš. Rozpichal by som si radšej žilu. Ale koľko by si si rozpichal, nie žilu, prestaň. Keď ja by som ťa vyhral, Kevin. Na nejaký 5 kurs. Tak ti neverím, že si taký profi gameplay. Ale nemôže podať bez 250 tisíc. Prečo nie? Buďte pri CS-ku, no tak pri CS-ku jednu za 4 dvojku, Kevina vyhráš. Zajtra by sme mali ísť najebaný aj ten hejs robiť inak, chalani. Ty máš GTAčko? Čiže jasne, že mám GTAčko, som nemazal ešte. Ten hejst, čo ti jebe? Čo sme to robili 3 jezdy, sme to robili 40 normálne hodín. No. Počkaj, ale to keď ako ideme robiť ten hejst, tak aspoň musíme spraviť všetky tie predošlé misie, čo tam sú. Lebo si videli, aké to bolo ťažké. Ja viem. Lebo sme to nemali hotové, lebo sme mali z každého jedno. Nemali. A tam máš ešte pokokot vecí, tam si vieš. Normálne si tam vieš, sa mi zdá, že lietadlo, čo ťa bude obraňovať, ty kokot si tam vieš objednať. To mám piči, to bude ľahké potom. To je pravda, aj to zase bude ľahučky. Toto asi nedám, čiže odtiaľ toto neskočím. To môj kokot, to čo bolo? Skoro hád, keby bol hád, dávam F4. Jednoznačne by som dal Alt F4, bol by som na začiatku. Zas som na piču, ja musím na ľavú stranu kýbla sa dať, nie na pravú stranu. Z pravej strany ma to odkopne do piče, no, tak to jak vždy. Na ľavú stranu potrebujem sa kýbla chytiť. Počúvaj, to je jak ťažké. Tu dali zase nejaký update, alebo čo sa tu stalo, chlapci? No, to je znovu dali. Určite tu dali nejaký update. Už je 14 minút, no ešte 14 minút bude ďalších. Keď sa dostanem k tomu vysielaču. Tam bude riadny pretlak, tam sa budú... ...lámať. Prvým sa teším zajtra do práce. Zajtra ideš do roboty, Kevin? Mhm, do 5. Prečo? Zase stavačka. Po jakom dlhom čase? A to počkaj, to vy idete 4. už do práce? Hej. Fakt? Kurva. No od 18. som bol doma doteraz. Zle sa chytám, proste zle sa tu chytám. To je zas na piču. No tak počkaj. No tak dobre. Aj takto sa to dá. Okej.
Lat chcem tak za minútu spraviť, boj. Ale tak, to koho zaujíma, čo ja chcem, že túto hru určite nezaujímaš, ja chcem lat spraviť za minútu. 16 dní som bol doma. Maťko, včera som našiel naše staršie správy na IK, určite si to nepamätáš. Bolo to ohľadom dievčaťa a takto sa ti chcem poďakovať. Veľmi si mi pomohol, si skurvený sefa, dobrý človek, nech sa ti darí, starec. Huncut, nepamätám si, bratu, vieš, koľkátimi ľuďmi som si o veľa veciach písal, vieš. Huncut, ďakujem za dve, som rád, že som ti pomohol. To som veľmi, veľmi rád. Kamoško, nemá za čo ďakovať, kurva, OK? Ja ďakujem, že tu zdravíš čas a tak. Som rád, že som pomohol. Huncut, ďakujem za dve. Koko dal na ten raft, sa teším, to bude jeba. Kedy dáme ten raft? Čiže útorok, nie? Útorok musíme dať raft, čiže to bude taká jeba. Raft, to čo ti jebe? To už mi vlastne bude do toho brblať policajt. A musíme to nazvať, že výprava so strateným policajtom, tomu ver. To fakt, budeme ho hľadať? No, výprava so strateným. Normálne vlajku tam jebnem nejakú. Toľko pozornosti pre nevrle prasiatko, nitrianské, no ja neviem. Či si to zaslúži vôbec? Či koko to zaslúži, tak facku. Možno to teraz počúva? Tak si ja, David. Isto, že to počúva. Ak ešte neojebával aj v mene, to si nebudí istý teraz. To myslíš, že ma takto až? Nevele plaziatko. Kedy Minecraft... Ale dá mi unfollow na Instagrame, to viem. To je ťa muselo zrujnovať. No to ako... To ťa muselo zroniť do mene srdiečko, ti to dolámať na kúsky. Počkaj, ale on mal asi 100 followerov na Instagrame. A potom, čo... sa vieš, ukázalo, že čo je zač, tak bum, iba 20. Počkaj, keď sa ja ukážem, čo som zač. Ty kokot, milión followerov na Instagrame. A mňa si blokla jeho frajerka. Porajne. Dobre, kľud, chlapci, už idem na to. Musím sa to naučiť. Takto, a toto musím, toto nemôžem robiť pomaly, hentam sa musím rýchlo vyšplhať. Takto nie, no boj. Hop, hop. Hop, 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 hop. Ty kok, posledný skok, chat. Posledné hop ma delilo od toho, aby som to už prešiel, ale nie. Teraz to ide. No neviem, či to teraz ide, lebo... Obezím sa, Žikar, nebo ne? Teraz to Ukáškovo prepičíš. Teraz to Ukáškovo prepičím? Aha, no jasne, Ukáškovo ma to koplo na sem zas. A to ten zlatý hrniec, to... Ja ten zlatý hrniec ti predám do piče, na bazoš. Ja ti dám 50 výher, tak mne ten zlatý hrniec predám. Správa screenshot, da pridaj to normálne na bazoš. Dám to na bazoš. Dám? Dúfam, že mi nikto volá. Kedy ma vyplatia však, poď. Aha, si... som tu! Haha, kedy ma vyplatia, čo skoro? Dvojkári vyhľadí kalani. To si počka, ten sa dočka. Mrzí ma to, dvojkári, win. Ani Fortuna ti hneď nedá. Výsledok. Kam ideme? Neskoro kokot, ja viem, ale tak prečo si ti dal jednotku? To čo sa tu stalo? Dobre, uviazol som niekde medzi atmosférou a nejakou hemisférou, ty kokot, pozri sa. No poď hore, rýchlo, pritiahne ma. Tu niekde je nejaký meteorit, alebo čo to je, ono ma to pritiahne. Prvý a posledný krát som ti veril v niečom, Aquarius, v hrách mi neber, bro. Ja ťa nemám prečo klamať, ale v hrách to sa sám seba ojebeš. Sám seba ojebeš, keď dáš jednotku. A hlavne na gettingu, aj na CS-ku to deje, to jednotka nepatrí na CS-ku. Ako podávať, je vždycky na CS-ku proti mne. Podľa toho kedy. A v gettingu vždycky proti mne tiež. Buldo. To je veľká pravdepodobnosť, že vyhráte to. Áno? Mohol by si v skratke vysvetliť, čo sa stalo s nevrlým prasiatkom? Neviem, chalani, ja to nezaujímam, čo sa stalo s prasiatkom nevrlým. No, to je. Vidíte, no. To máte odpoveď. Nie, to netreba riešiť. Na čo budeme riešiť minulosť? To nič nezmení. Strata času. Že tak dajme stavky na bombu, či jebne. 17. Bude, že 100%, že áno. 17 a 48 výher, chat, zajtra na dránku musíme dať 50. Zajtra to musím dvakrát prejsť, OK? Dvakrát, to bude výročie a kokot. 17. OK, takže getting po 14 minút, nie. 17 minút, mrzí ma to. Trúče, ľudia, ktorí mi verili, som ich sklamal, mrzí ma to. A neviem ťa. To mi zase svoj zvykol, už je stíľko na to. Hej, no však... Ako sa zbaviť žiarlivosti? Mal by si začať veriť svojej frajerke. A je to tak, že žiarlivosť je beta vlastnosť ako kokot. Chápeš? Ty máš, keď je frajerka niekam von, nemáš ju otravovať, bombardovať SMS-kami, pičovinami, že kde je, s kým je, ale máš jej popriať, nech sa zabaví. To je o dôvere, kámo, o dôvere.